Ideme do tretieho kola. Nech sa páči, no, jasné. A pristupujeme k tomu, že najskôr poviem indíciu, no. A keď bude sedieť, tak potom poviem meno. Preto, ano. Lebo prvý dojem nie je možné nikdy urobiť na dvakrát, ako to vravím. Takže bolo by naozaj možné skúsiť to tak, že dojde indícia a potom človek. Ľudia, ale toto naozaj, že... Toto bude... doma neskúšajte. To je dosť nebezpečné. Vôjde žena, vy poviete indíciu. Ne. Ani sme to naozaj nemali pripravené, napriek tomu, že tá indícia je fakt dobrá. Dámy a páni, gule v priestore. Gule v priestore, to je dobré. Gule v priestore. Gule v priestore. Je kľudne dobrý názov hudobnej skupiny. Áno. My by sme sa mohli volať dvaja na skupina od dnešného dňa. Takto, pozri sa, Marian, v zásade aj ako solista by si sa mohol volať Gule v priestore. Gule v priestore, keď bol medzi nami Marcel, tak by to bolo tiež super. Priznajte sa, kam ste sa pozerali, do akej výšky, keď vchádzate. Ale aby sme boli k nášmu hosťovi úctiví, my sme to trošku predbehli. Toto je Stano, mladý Stano. Muž, ktorému zatlieskajte. Stanko, vítame ťa medzi nami. Stano, teraz iba počúvame indíciu, už majú, tak iba budeme počúvať na základe tej indície, čo by ste si vedeli predstaviť. Stano, bude športovec, zrejme aj to bude súvisieť s nejakým športom, myslím si. Marian, skús ty. Svetová trieda žonglovania. No, žongler, skús. To je jasné, však gule v priestore, čo by mohol byť Zdeni? Gule? Ja mám tiež pocit, že by to asi mal byť nejaký... šport alebo akrobácia. Toto je vaša indícia, takže teraz už len vy si prečítajte na obrazovke, čo Stano robí a potom sa pustíme do toho hádania.